Čaute dronisti, takže začíname prvou časťou o lietaní dronmi za hranicami nášho štátu a tento raz sa pozrieme na Rakúsko. V Rakúsku je to v niečom možno jednoduchšie a niečo možno komplikovanejšie ako u nás. Prvá dôležitá vec je, že treba mať poistenie proti škode na každý dron s kamerou a teda platí to aj pre kategórie C0 a C1, na ktoré sa u nás poistka platiť nemusí. Klasicky do tých 750 000 SRT. Ako sme mali aj u nás. Kto neviete, čo je SRT, nevadí. Keď budete zadávať poistku, tak to tam na vás vyskočí. Je to v prepočte, tuším, okolo 1 200 000 eur. A teda nepoistujete dron, ale seba na prevádzku s dronom. Takže toto odporúčam vybaviť v cover drone. Kto to ešte nerobil, nájdete tu také video, ako to robiť. Ďalšia vec. Rakúšania majú apku pre dronistov a to dokonca dve. Jedna má názov Austrocontrol, to je oficiálna, ale niektorí piloti používajú aj túto apku. Je tam vraj viac info o zakázaných územiach. Austrocontrol nájdete aj na webe na adrese austrocontrol.at. Pokiaľ ide o tie zakázané zóny, tak všetko máte vyznačené práve v uvedených aplikáciách, ale pre orientáciu, pokiaľ ide o lietanie v riadenom priestore letiska, tak je presne vyznačená zóna letiska, kde je možné lietať len s povolením na základe žiadosti cez aplikáciu Austrocontrol a vyžaduje sa tam specifik kategória. Okrem toho na stránke dronspace.at nájdete kopu užitočných informácií a ak to budete prehliadať v prehliadači Google Chrome, tak sa vám to preloží aj do slovenčiny. No a tu nájdete napríklad aj to, kde sú tie letiskové zóny a akým spôsobom sa v tých letiskových zónach vlastne žiada o povolenie. Neštudoval som to dopodrobna, ale už z tohto pohľadu to vyzerá tak, že to povolenie vyzerá byť asi určite jednoduchšie ako získanie specifik kategórie na Slovensku. Takže tu nám máte nejaké podmienky, tu nám stačí kliknúť na žiadosť, vyplniť ju, poslať tam nejaké tie dokumenty, ktoré sú tam uvedené, a snáď by to malo prejsť. Ak by ste s tým mali nejaké skúsenosti, dajte nám vedieť do komentárov. V ostatnom priestore riadeného okrsku sa riadite podľa aplikácie. Najlepšie sú na tom drony kategórie C0. Tie môžu do 30 metrov lietať bez problémov ako u nás, ale C1 už musia byť v koordinácii s letiskom, ale myslím, že nevyžadujú špecifik. Teda aspoň tak som to pochopil, keď som si klikol niekde do priestoru vo Viedni. Potom sú tu ešte heliporty, tak tam je všeobecný zákaz letov v prevádzkových hodinách. Takže toto si treba zistiť. No a potom tu máme ešte nešťastné oblasti chránených prírodných území. Tak toto je ako u nás chaos nad chaos. Nie je to evidované nikde, každá rakúska krajina to má špecifické a dozviete sa to možno, ak budete mať šťastie priamo na mieste, že tam bude cedula. Jediné, čo je zadefinované v aplikácii, je zákaz lietania okolo Neusiedlerského jazera. Ale dokonca aj tam apka ukazovala, že môžete z kategórii C0 lietať do 30 metrov. Inak mám info, že sa tam vedú debaty v tom Rakúsku, že ak dron neruší zver, že to bude povolené. Ale je to, ako som povedal, v stave, že nikto nevie, ako to vlastne je. No, takže pokiaľ ide o komunikačné systémy, sú ďalej ako u nás na Slovensku, ale čo sa týka obmedzení, ťažko povedať, lebo u nás sú obrovské územia chránených území, kde sa nemôže. U Rakúšanov nevieme, ale skôr to tam bude voľnejšie, lebo na nete nájdete určite viac záberov z Alp ako z Tatier. Takže zhrnutie. Ak pôjdete lietať do Rakúska, tak sa nezabudnite poistiť. Ideálne asi v cover drone, ako sme zvyknutí. A nainštalovať apku Austrocontrol. Poprípade aj tú druhú. Ak máte nejaké osobné skúsenosti s lietaním v Rakúsku, alebo máte pocit, že som niečo zle pochopil, píšte do komentárov. Budeme určite všetci vďační. Samozrejme nezabudnite odoberať kanál, aby vám neušli podobné informácie a ak sa vám obsah páčil, kliknite aj na like. Pomôže to tomu, aby video videlo viac ľudí a aby mohlo byť viac ľudí v Rakúsku pri lietaní bez stresov. Ak by ste chceli viacej takýchto videí, tak pribudlo tu jedno takéto tlačítko, ktorým vám môžete pekne motivovať. Môžete poslať 2 eurička na kávu, no ale môžete aj viacej podľa toho, za koľko vám tento kanál stojí.
No a ak ste zvedaví, ako sa lieta v Maďarsku, Chorvátsku či v Čechách, tak potom si kliknite a vyberte si jedno z týchto videí. Ak tu ešte nie sú, tak sa na nich pracuje.